testovanie 9 z roku 2019 z matematiky. Úloha číslo 28. Úloha číslo 28, prípadne neskôr úloha číslo 29, súvisia s jedným grafom, ktorý je uvedený na strane hore. Zadanie je predaj elektromobilov. Je tu graf, kde je znázornený vývoj predaja elektromobilov v Norsku, vo Francúzsku, v Nemecku a vo Veľkej Británii. Sú tu nejaké slopčeky. A tie slopčeky znamenajú, že tie najviac vľavo sú z roku 2013, tie v strede sú z roku 2014 a tie slopčeky vpravo pre každú krajinu sú z roku 2015. Koľko elektroaut sa predalo v jednotlivých rokoch v jednotlivých krajinách? Naľavo je počet tých aut. No a tá úloha číslo 27 či 28 je takáto. Čiže máme úlohu číslo 28. Približne koľko elektromobilov sa predalo podľa grafu vo Francúzsku v roku 2014. Čiže máme Francúzsko. Ja sa to budem možno snažiť aj priamo do toho grafu znázorňovať, pretože bolo by kontraproduktívne to prekreslovať znovu na papier, takže máme Francúzsko. A teraz približne, koľko elektromobilov sa predalo podľa grafu vo Francúzsku v roku 2014. 2014 je tento graf, tento v strede. A teraz sa pozeráme sem. Je to viac ako 10 000, čiže ja si to skúsim napísať takto. Francúzsko, rok 2014, a to je nejaký počet X. A vieme, že ten počet X je väčší ako 10 000. To vidíme z grafu tu, že 10 000 je pod hranicou stredného stĺpca. Je to X je určite menej ako 15 000. A teraz hodnota medzi tým nie je dosiahnutá. Čo je hodnota medzi tým? Medzi tým je hodnota rozdiel tých dvoch. Čiže 5 000 alebo dám takto 15 000 minus 10 000 deleno dvomi, to sa rovná 5 000 deleno dvomi. To je 2500. A teraz tá hodnota medzi tým je taká, že tých 2500 musím pripočítať k menšej alebo odpočítať od väčšej. Čiže dáme 10 000 plus 2500 rovná sa 12 500. Hej, to je stredná hodnota. Stredná hodnota, ktorá je tu. Tu je 12 500. Čiže ani 12 500 to x nedosiahlo. X je menšie ako 12 500. No. A teraz otázkou je, že približne koľko elektromobilov sa predalo vo Francúzsku v roku 2014. Čiže nebolo to 12 500, bolo to menej ako 12 500, to znamená, všimni si, že možnosť Dčko môžeme zavrhnúť rovno. Dčko určite nebude riešením. 13 500.
10 500 tiež nebude riešením, to je príliš málo, lebo ten graf je vzdialený od 10 000 výrazným spôsobom. Skôr bližšie ku 12 000 to bude asi. Čiže ani Ačko to nebude. Čiže budeme voliť medzi Bčkom a Cčkom. Teraz približne koľko? Je to rozdiel 1000. Takže ďalšia z možností je taká, že ak máš po ruke pravítko alebo čo si také, tak si môžeš odmerať, koľko má jeden dielik. Koľko má jeden dielik? Jeden dielik má 7 mm. A 7 mm zodpovedá 2500. Čiže keď robíš 2500 deleno 7, má 1 mm na tom, v tomto prípade, keď som si to vytlačil. Možno ty budeš mať trošku iný rozostup, ale proste inak povedané, ten rozostup jednotlivých čiar, tých vodorovných, rozdelím na to, čo odmeriam. Hej, čiže v tomto prípade som odmeral 7 mm, rozdelil som to na 7. Že koľko má 1 mm? A teraz ten graf je urobený tak, aby to sedelo, hej, plus minus. To znamená, ak je tu na hodnota 22 500, tak nemôže byť iný graf 22 500 tu, hej, čiže ten pomer vždy bude sedieť. Takže ja mám 1 mm ako 357,1 a Francúzsko v roku 2014 presahuje na 10 000 takmer o 5 mm. Nie úplne, ale takmer. Čiže toto urobím krát 5. A to mám 1785. Čiže od 10 000 je to o 1785,7 viacej. A to sa rovná, čiže toto urobím plus 10 000 a to sa rovná 11 785,7. Čiže mám veľmi dobrý odhad, koľko elektromobilov sa predalo vo Francúzsku v roku 2014. A to je, hľadám hodnotu, čo je bližšie k hodnote 11 785, a to je hodnota 11 500. Čiže možnosť B je tá, ktorú zadávaš v tomto prípade pri otázke číslo 28 do vyplneného testu.